V dnešnej dobe už človek nevie, či komunikuje s človekom alebo s AI agentom. Automatické odpovede, generované texty či virtuálne profily. Funguje to síce rýchlo, no kde sa vytratila ľudskosť a osobný kontakt? My v Hobbytex Slovensko veríme, že pri výbere pergoly, zimnej záhrady či prístrežku pre auto je dôležitý skutočný a osobný kontakt. Máme fyzické showroomy v Prešove a v Bratislave, kde si naše záhradné stavby vieš pozrieť naozaj naživo. Pretože kúpa takejto záhradnej stavby rozhodne nie je impulzívny nákup na jeden klik cez internet. Naši kolegovia vám ochotne poradia, ukážu možnosti a pomôžu vybrať to správne riešenie pre váš dom či záhradu. Máme za sebou viac než 10 000 úspešných realizácií a rovnako nás teší viac než 700 pozitívnych recenzií od našich zákazníkov, ktorým sme pomohli s ich záhradnou stavbou. Sme skutoční ľudia z mäsa a kostí, ktorí sa každý deň snažia prinášať do vašich záhrad oázu radosti a pokoja. Sme Hobbytex Slovensko. Experti na záhradné stavby.